Zehra nie je doma, tak ti ani nemôžem ponúknuť čaj. Tým sa netráp, ešte si dáme spolu veľa, veľa čajov, vidíš to? Z banky prišla kladná odpoveď. Nakoniec sa z nás stane dobrá firma. Ale tento úver bude treba splácať. Musíme sa s nimi riadne porozprávať, aby sme neurobili nejaký prešľap. Ja sa teším ako malé dieťa a ty si robíš starosti už teraz. Nerobím si starosti. Iba hovorím, že nič netreba nechať na náhodu. Na to teraz zabudni. Ja som sem prišiel preto, lebo sa trocha hnevám. Plánujete dceru svadbu a my o tom ani nevieme. Akáže svadba? Onedlho budú zásnuby. Ešte sme sa nedohodli na dátume, preto som ti nič nehovoril. Teba majú nebesá rady. Onedlho si prenajmeme priestory. Môžeš si byť istý, že hneď ako začneme pracovať, máš náklady na zásnuby späť. V tejto dobe to nie je len tak. Stojí to kopu peňazí. Gunže, nebola si na prednáške? Nechcelo sa mi. Stalo sa niečo? Idem už domov. Chcela si mi niečo povedať. Niečo dôležité. Povieme si to inokedy. Dobre. Tak sa maj. Hande, čo ti povedala Gunže? Chcem vedieť, čo to bolo. Nie je ti to dosť jasné? Nebudaj, Feriha niečo prezradila. Pohádaj ste sa? Hande. Poď so mnou. Dobre. Hneď idem. O Gunže si mala pravdu. Ohľadom nás dvoch povedala Ferihe hlúposti. Všetko si vysvetlila zle. Hande, choď a naprav to nedorozumenie. Emir, naprav si to sám. Hande... Braček! John! Ako sa máš? Prišiel som uniesť brata. Vôbec ma nepresvieča, že ste mali na pláne ísť niekam inám. Momentálne sa s tvojim bratom veľmi nestretávame. Pozdravuj mamu. Dobre sa bavte. Dúfam, že v pondelok zajdeme do banky a dostaneme peniaze. A potom začneme hneď hľadať priestory. Pôjdeme. Ale ja som o tom ešte nepovedal žene. Môže byť so švagrinou problém? Nechcem, aby sa bála kvôli úveru, banke a účtom. Nechcem, aby si hneď robila starosti. Najprv sa do toho pustíme a potom jej to poviem. Isté, isté. Tak to bude najlepšie. Manželky bývajú v tomto bojazlivé. A ja som uľutoval, že som o jej niečo povedal. Tak ja už pôjdem. Švagrina, vítaj. Aj ty vítaj, Vejsel efendi. Len som sa tu zastavil za bratom na pár slov. Blahoželám, počul som, že ste našli preferiu ženícha. Ja už pôjdem, braček. Dovidenia, braček, dovidenia.
hra. Súdny proces sa teda skončil? Veru, že áno. Mal si vidieť, akí boli zrazu obaja milí. Nebolo by odo mňa pekné podávať na nich druhý raz sťažnosť. Nech žije moja mama. Dvakrát prišli až k nám domov. Veru, tak. Cérka, ako si to zavila? Tak to nerob, nerob. Pozri, musí byť tenučký. Tenučký ako prst mladého dievčaťa. Len sa pozri. Keď sa sestra vydá, tak budeš variť celkom sama, pravda? Omer, bež otvoriť dvere. Ó, brat Halil. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítaj, synak. Poď, synak, poď. Čo sa deje? Je neskoro, nepôjdem ďalej. Zajtra otvorí obchod Mehmet. Iba som priniesol kľúč. Nech sa darí, Feri, ha? Ďakujem. Viete, zajtra má byť veľmi pekne. Ak dovolíte, rád by som vzal Feriho niekam von. Už je tvrdý. Lebo si tu ty. Preto sladko zaspal. Mami, si v poriadku? Som. Som. Prečo sa pýtaš? Vyzeráš dosť unavená. Nie. Nie. Keď som sama, tak sa mi nechce spať. Čítavam knihy. Potom sa mi už nechce spať. Emir? Máš zajtra nejaký program? Zajtra pôjdem napraviť jedno obrovské nedorozumenie. Ohľadom tvojej Ferihy? S Ferihou prídeme čoskoro na večeru, mami. Vy ste sa zbláznili, mami. Všetkým vám preskočilo. Cerka, čo sú to za reči? Začuje ťa. Nech to len počuje. To by stačilo. Veri, nemám právo do toho hovoriť. Už mám dosť toho, aký ste zaostali. V ktorom storočí žijeme? Čo to má byť? Mlč! Otec má pocit, že žije na dedine. Ja som už dnes plnoletá. Ak teraz buchnem dverami a odídem preč, tak mi v tom nikto z vás nemôže zabrániť. Ako to hovoríš? Počúvaš sa, čo vôbec hovoríš? Nikto nemá právo robiť mi toto. Vôbec nikto nemá právo robiť mi takéto zlo. Teraz si spokojná, dcerka? Zas buchol dverami a išiel. Takže podľa teba sme zaostali. Takto chceš prinútiť zaostalého otca zmeniť sa? Takto. Hanbi sa.
Čo sa tak pozeráš? Veľmi sa mi to tu páči, mami. Nová izba sa mi veľmi páči. Ale čo? Nemala si rada aj svoju predošlú izbu? Nehovorila si, že je dokonca krajšia ako tá u tvojho otca? Alebo som si to myslela iba ja? Vidím, že vás oba náš byt už veľmi nudí. No nič, ja idem do svojej izby. Mami, nevidela si nabíjačku na laptop? Nie, moja. Po večeri sa pozriem. Kto vie, kam ju tá žena schovala? Už k nám chodí nová upratovačka? Ja som si myslela, že sa Jansu udobrila s Ferihou. Je to jej jediná kamarátka. Kto vie, možno sa udobríme. Ak ma pozve na svoju svadbu. Čože? Vydáva sa za toho z časopisu? Si riadne mimo, Pelin. Ak sa nemýlim, tak ju vydáva jej otec za niekoho iného. Dievčatá, nemyslíte si, že sa až priveľmi zaujímate o dceru domovníka? Určite ju vydávajú na silu, mami. Neviem, moja. Vôbec ma nezaujíma, čo sa deje u nich dole. Sestra Jansu, ak jej otec videl časopis, ktorý si odhodila, tak ju určite vydáva na silu. Pelin, povedala som ti, aby si prestala tárať. Nechápem, prečo sa tak veľmi hneváš. Pelin, to by stačilo. Navyše, kto by videl časopis, ktorý odhodila do smeti? Čo keby ste ma nechali dohovoriť? Nehodila ho do smeti. Položila ho rovno pred dvere, ako na schvál. Keď som odchádzala, tak zametal Ferihin otec schody. Mala som pocit, že zámerne chcela, aby to videl. Čo to trebeš za nezmysly? Pozrime sa na klamárku. Fakt, klamárka? Nepoložila si ten časopis pred dvere? To by už stačilo, povedala som ti, aby si bola ticho! Dávajte si pozor na svoje reči. Pelin, Jansu je tvoja staršia sestra. Nie si trochu neslušná? Čo zlé povedala Pelin? Niečo videla, iba to povedala. To je úžasné. Jej dcera ma osočuje, mama ju obraňuje, to je naozaj neskutočné! Saneb, uvedomujete si, o čom to tu rozprávate? Takže moja dcéra nemá čo na práci a nastavuje pascu domovníkovej dcére, je tak? Povedala som iba to, čo som videla. Navyše nechápem, prečo sa tak rozčuluješ. Nedala si ho hádam pred dvere? To by už stačilo, nepovedala som, aby si už bola ticho. Pamätaj sa konečne. Teraz predo mnou obraňuješ zase svoju dcéru? Iste. Si predsa jej mama však. A ja som mala mamu, pani Sanem. Ale zomrela. Ty si sa celý čas snažila zaujať jej miesto. Mama zomrela s vedomím, že si tu ty. Ty si ma nikdy nemala rada. Nechceš ma. Nikdy si ma nechcela. Povedala som ti, aby si nezahadzovala tie záclony, lebo sme ich kúpili s mamou. Napriek tomu si ich odhodila. Chcela si ma poslať do Ameriky, ale ani to sa ti nepodarilo. A teraz sa snažíš rozoštvať ma s otcom. Prečo? Pretože ma nenávidíš a ja nenávidím teba aj tvoju dcéru. Jansu, pamätaj sa. Salem! Jansu, čo to robíš? To je úžasné! Pravo, pani Salem! Poď, ideme! Thank you.
Nevedela som, že to takto dopadne. Nechcela som, aby to takto dopadlo. Nebuď smutný. Povedala to iba z hnevu. Je jednoducho mladá. Myslíš, že by som chcel svoje dcere až tak zle, Zehra? Isté, že nie. Isté, že nechceš zle, muž môj. Ach, Riza, byť rodičom je nikdy nekončiaca skúška. Pozri, ja som ten časopis pre tebou skrýla pre jej dobro. A sám si videl, čo sa stalo. Sme v horšej situácii. Ty teraz vydávaš dcéru pre jej dobro za niekoho, koho vôbec nemá rada. Keď jedného dňa utečie z domácnosti, lebo si s ním nebude rozumieť, tak budeš zase vysedávať na týchto schodoch, Riza. Zase len spáchaš zlo na miesto dobra, tak je to. Ver mi. Dobrý večer, pani Sanem. Mohli by ste nám zavolať taxík, prosím? Isté, isté, hneď ho zavolám. Do toho bytu už viac nevkročí. Je to zlé, dievča. Skutočne zlá. Cerka, nehovor, tak ste nevlastné sestry. Nie, vy ju nepoznáte. Vám sa zdá, že... Pšt. Pelin. Pšt. Poďme. Ďakujem vám. Čo sa im tam stalo? Z očí jej tiekli slzy. Mama a dcéra sami o takomto čase. To nevešti nič dobré. Odišli? Odišli. Zehra. Prosím, Riza. Ja nemôžem vziať späť slovo. Mm. Nemôžem, ale ak nebudeš súhlasiť, tak svadba nebude. Ak dcérino srdce hovorí nie, a ak si to ako jej mama nepraješ, teda ak z toho nemá byť nič dobré, tak bude lepšie, ak sa s nimi porozprávame a uzatvoríme túto kapitolu, ako by sme si potom mali búchať hlavu o stenu.
Nechutí vám dezert, slečna Ferryha? Ak si prajete niečo iné, tak vám to objednáme. Nie, vďaka. Nemám chuť. Sestrička, môžem to zjesť ja? Páči sa. Slečna Ferryha, ak si prajete, tak pôjdeme inám. Mohli by sme ísť. Poďme trocha na vzduch. Iste, môžeme. Vôbec nespal však. Jansu, musíme sa porozprávať ohľadom včerajška. Ale nie teraz. Otko, veľmi ma bolí, keď ťa takto vidím. Cérka, včera si sa zachovala veľmi nepekne. Bola si neslušná. Ak by si nekonala tak impulzívne, tak by som vysvetlil aj Sanem, aj Pelin, že sa k tebe zachovali nesprávne. Ale vďaka tomu, čo si urobila, si mi nenechala možnosť obrániť ťa. Je mi to ľúto. Veľmi. Ale necítiš sa zle, pretože som im ublížila? Keby sa nám neodišla, tak by si sa necítil tak zle však. Najsmutnejší môžem byť len kvôli tebe. A aj najviac sa môžem tešiť z teba. Som smutný, lebo si mala pravdu, ale napriek tomu je to zlé. Otko. Nemala som pravdu. Pelin hovorila pravdu. Postarala som sa o to, aby časopis videl u Joriza. Včera večer som sa tak zachovala iba preto, lebo som bola vinná. Povedal som si, že sa prejdeme, porozprávame, spoznáme jeden druhého. Ale vy nie ste veľmi zhovorčivá. Som trocha unavená. Nedali ste si sponu. Prepáčte mi to, prosím. Viete, ja... Prepáčte. Slečna Ferryha, chcel som vám niečo povedať. Ak poviem niečo nevhodné, prepáčte mi to. Budem veľmi rád, ak mi poviete, čo máte na mysli. Prepáčte. No nič, idem za Omerom. To je veľmi zlé, Jansu. Skutočne veľmi zlé. Ale Otko... Pán Riza. Otko! O čo ide? Pán Riza, máme doma neporiadok. Prosím pani Zehru, aby k nám prišla upratať. Nemusí nič čistiť, stačí iba ak uprace. Pán Riza. Veľmi vás prosím. Dám ich svojej žene. Ďakujem pekne. Poďme, Jansu. Bude lepšie, ak nepôjdem.
Jasu, o tomto sa už nebudeme rozprávať. Obom sa ospravedlníš. Toto nemôžem za teba urobiť. Ocko, musel si dať kľúč Ujovi Rizovi. Ideme presvedčiť Sanem, aby sa vrátili domov. Ak sa nám to podarí, tak ju nechcem priviesť do tohto neporiadku. Prosím, Koraj. Emir, kde si? Poď, ideme na bowling. Idem za Ferryhou. Potom mi zavolaj. Tak sa maj. Do toho by tu nejdem. Pani Zehra, akože nepôjde? Už pre tých ľudí nepracujem, Riza. Ale on mi dal kľúč od ich byt. Prosil ma. Čo som mu mal povedať? To sa nepatrí. V tom prípade tam choď sám. Zehra, Zehra moja, čo mi to hovoríš? Vôbec tomu nerozumiem. Si s nimi pohádaná, no nechápem to. Teda Riza. Do pekla s pani Sanem. Aj s jej robotou. Ahoj. Ak dovolíš, chceli by sme sa vám ospravedlniť. Mrzí ma to. Ja nie som klamárka. Aj toto pripúšťaš? Priznala si sa, sestra Jansu? No nič. Dievčatá, vychoďte von. Porozprávame sa. Dobre, poď. O nie, Bože môj, čo sa to tu stalo? Aj, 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 aj. Tu snáď vypukla vojna. Odkiaľ teraz začnem? Odkiaľ mám v tomto byte začať? Veľmi ma to mrzí, Sanem. Vôbec by mi to nebolo napadlo. Ako to len mohla urobiť? Práve toto sa ti snažím dlhší čas vysvetliť, Haldun. Jansu nie je v poriadku. Potom, ako pohorela na príjimačkách, sa jej psychika ešte viac zhoršila. Tým, že prehliadaš všetky jej problémy, jej vôbec nepomáhaš. Prepáčiš jej všetky jej vrtochy a rozmary. Veríš tomu, že sa zmieri s maminou smrťou, keď ju budeš rozmaznávať? Ak sa Jansu dostala do tohto stavu, tak máš na tom... Vezmeš nás aj do Luna Parku, však, brat Halil? Isté, že vezmem. Ďakujeme pekne. Ešte spolu pochodíme mnoho miest. Pozdravujte doma. Pozdravím ich. Ferryha!
Poď, poď! Čo tam robíš? Dcerka, poď rýchlo sem! Musím ti niečo povedať, poď! Ale poď, teda, čo je sila. A už si tu? Poď, niečo ti poviem. Mami, čo tu robíš? Buď ticho, dcerka. Neboj sa, nevrátila som sa k ním. Pán Haldun veľmi prosil otca. Teraz na to zabudni, poď, niečo ti poviem. V žiadnom prípade nechcem sa stretnúť s Jansu. O chvíľu sú doma. Iba 2 minúty, dcerka. Uvidíš, ako sa potešíš. Poď, moja, poď. Feria, počúvaj, čo ti teraz poviem. Bože dobrý, až sa mi rozbúchalo srdce. Tak veľmi sa teším, moja. A čo sa stalo? Prečo ma tak ľakáš? Počkaj, hviezdička, kde ti to poviem. Nemôžem hovoriť pred otcom. Vieš, že o takých veciach sa pred ním nerozprávam. Feria, tvoj otec súhlasil. Bože, neviem to vydržať, tak veľmi sa teším. Feria, Feria, tvoj otec povedal. Vidíš to? Už sú tu. Dobre, no a čo sa stane? Ty ustup. Nezdvíhala si mi telefón. Ja som to nevydržal. Dobre, viem, že bola chyba prísť k tebe domov. Ale nemal som inú možnosť, Feria. Poď so mnou. Porozprávame sa. Odiď. Feriha, iba na 5 minút. Tvoji rodičia sú doma.